Vítajte v Dunajskej, Dunajskej strede alebo Dunaserde a poďte na debatu, ak máte chuť. O 19. sme v informačno-osvetovom centre, alebo tak nejak sa to volá, alebo však pozrite si na Facebook, tam som napísal presnú adresu. Viem, že je to 1203, lebo 1203 sa vyrábali v Trnave. A ak máte chuť sa porozprávať, popýtať na čokoľvek, tak nech sa páči. Bez ohľadu na to, aký máte názor, ste vítaní. Sú to slobodné debaty, bez urážok, bez ochránky a teším sa na všetkých, ktorí prídete. Či ste zblízka, či ste zďaleka, možno na ceste už ste. Tuto nejaký pán zastavil, asi si ideme podať ruku. A počkajte, ja som si to ináč nastavil, aby ste dobre vedeli čítať, tak keď točím z rukou doprava, ide mi to doľava a tak hociak. A no, všetko som povedal, čo som chcel. Takže poďte o 19. čiže o 7. teraz sa môžeme vidieť. A keď nie ste na blízku, tak sa môžeme vidieť na Facebookoch. Čaute, čaute všetci. Ahojte.